Pri príležitosti Svetového dňa Parkinsonovej choroby, ktorý bol 11. apríla, som sa rozhodol usporiadať takúto charitatívnu cyklojazdu, ktorá sa volá 114 km pre Parkinsonikov. Je to vlastne 114 symbolické číslo, ktoré vychádza z toho dátumu. Našim cieľom sú Piešťany, pôjdeme z Bratislavy do Piešťan, je to cca teda okolo tých 114 km. A Piešťany, pretože v tento deň sa tam koná vlastne Parkinsonovský tulipánový pochod mojich kolegovcov, súputníkov pod chorobou Parkinsonovou, ktorou vlastne chceme nejako zviditeľniť túto chorobu. Nie, že by teda chceli by, aby bola viacej populárna, ale chceli by, aby ľudia o nej viacej vedeli, aby sa o nej viacej vedelo, pretože máme pocit, že ešte stále je o tom, čo rozprávať. Máme za sebou 30 km, tak sa tešíme, všetko je v poriadku, žiadne problémy zatiaľ, takže ideme ďalej. Teraz sme v obci, čo sa volá Bučany, a tu si dáme taký menší obed a potom zase pôjdeme ďalej. Podarilo sa nám prísť do Piešťan, sa nachádzame teraz v Tursalone, kde sme sa pripojili vlastne k ostatným Parkinsonikom a teda rodinným príslušníkom a čaká nás teraz taký krátky okruh mestom a tým pádom potom bude naša akcia ukončená.